Lopatky sú ako korene, v ktorých je ukrytá sila tvojich paží. Predstav si to tak, že lopatky slúžia ako prevodovka, ktorá ti pomôže preniesť silu z paží do telesného jadra. Ak tam ten koreň nie je dostatočne silný, tak ten prenos síl je veľmi obmedzený. Je tu však niečo veľmi dôležité. Lopatky nechceš mať silné len v strednej pozícii, ale aj v prednej, takej protrakcii, zadnej, retrakcii, ale aj hore, dole a všade navôkol, kadiaľ sa lopatky môžu pohybovať. Preto je veľmi dôležité rozvíjať silu svojich lopatiek veľmi komplexným spôsobom a v tomto videu ti ukážeme, čo robiť a tiež aj čo nerobiť.